Oče, máme ešte kopu času. Ona, kým sa vyrichtuje, táto viete, jak na dlho. No. Ale toto vôbec nevyzerá zle. Ešte vydrž, patrí sa počkať na dámu. O, toto máte pravdu, máte pravdu. Vidíte, ja som vám vravel, že vy to so ženskými viete. Pochválen buď Ježiš Kristus. Ahoj. Ty čo tu robíš? Vítaj, Lidka, sadni si, všetko ti vysvetlíme. Nesednem. To čo je, nejaká pasca, ktorú ste na mňa nastražili? Ale ja za to nemôžem, prisahám. A kto? Vy? Čo? Nie, to ja nie, veď to Ivanka. Ja ju roztrhnem. Ona všetko musí vyklavosiť. Ale... Dobre, tak teraz ja môžem začať o nej? No pokoj, pokoj, dobre, pokoj, pokoj. Ivanka to myslela dobre a aj ja vám chcem pomôcť, takže by si si konečne mohla sadnúť. Poď. Aspoň kvôli tej noci, kedy som kvôli vám musel klamať. Chcem si vás len vypočuť a skúsiť vám poradiť po vašom vzťahu. Ty si sa na mňa sťažoval? Bohušovi? Ale moment, nie. Nie, Mikita len povedal, že sa na ňoho občas hneváš a on vlastne nevie, čo od neho chceš. Tak ja sa hnevám, hej? Ale to, že ty ma vždy niečím nasrieš, tak s tým si sa nepochválil, čo? No, prosím, Lidka, však on sa pýtal, ja som mu odpovedal, nie? Problém je v tom, že on je absolútne nesamostatný. Tak ako povie ňanko, tak vždy všetko bude. Toto nie je pravda. Akože nie. Ty bez ňankoho súhlasu sa ani nedadýchneš. Ja som vždy na druhom mieste. No, tak Mikita, to je síce pekné, že máš s otcom takýto vzťah, že si ho aj vážiš, aj v názory. No jeho, a jej to prekáža? Ale moment, moment. Ja si myslím, že o nejakých veciach by si mal rozhodovať sám. Presne tak. Presne tak. Mikita, ty už nie si malé decko. Mal by si sa rozhodovať o svojom živote, o budúcnosti, o kariére. Jaké kariére? Však robím u ňaňka, nie? Tam je kariéra. Treba sa posunúť ďalej. Mňa čaká pohovor v Košiciach. Dobrá práca, slušný plat. O, vy, Lidka, výborne. Ďakujem. No, teraz sa ukáže, aký si rozhodný. Ak to miesto dostanem, pôjdeš so mnou alebo zostaneš s ňaňkom.